Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále EndyGamer.sk. No a dnes v hre American Truck Simulator sa pozrieme do nového DLCčka, a to konkrétne do Coloreda. Takže ja vás oficiálne vítam pri American Truck Simulatore. No a dnes si pôjdeme vyskúšať nové DLCčko, ktoré tu pribudlo. A konkrétne sa jedná o DLC Colorado. Tak, dáme si asi dopravnú firmu. A my sa nachádzame v Arizone vo Flagstaffe, pretože ako náhle hra spozorovala zmenu, tak nás to hodilo do Flagstaffu. Máme tu do Colorado, super. Sice iba na kraj Coloreda, ale máme tu do toho nového DLCčka náklad. Je to konkrétne bager a je to do Rangely. A pozriem, či ešte nemáme do Coloreda nejaký náklad, že by sme zobrali ešte niečo inšie, počkať. O, toto vyzerá celkom zaujímavé, to nie je ani až tak extra dlhé. Alamosa je to mesto, kde by sme to viezli. A kancelárske potreby. Takže zoberieme toto. To bude úplne parádny náklad. Je to celkom aj malý príves, takže dúfajme, že nedôjde k nejakej extrémnej nebezpečnej zrážke. Volá ako dosť len máš ten ťahač. No, namiešaval som tam farbu nášho kanálu, ale ako si to nevyšlo. Trošku je možno dozelená, ale možno to robí iba odlesk. Podľa mňa bude v pohode, nie? A keď sa pozrieme, to je žltá, povedzme, že je to žlté. Nevadí, zoberieme ten náklad. Bagger sme už nezobrali, no, nevadí. Uvidíme, aké budú náklady potom v Colorade. To je žltá, povedzme, že je to žlté. Ono to vypadá v určitom uhle ako zelená, ale je to žlté. Mali by sme sa ešte aj vyspať. Ale na to teraz asi kašlem. A povezieme to úplne ako bez vyspatia zatiaľ. Dúfam, že nájdeme nejaké odpočívadlo snad po ceste. Tak, naštartuj. Dobre. To je taká šato zelená, no. Môžeme to potom ešte niekedy poladiť v servise, že by sme to trošku... Čo robím? Prečo stlačam klaxon? Že by sme to trošku ešte v servise doupravili. Ale zatiaľ je to, myslím si, že asi v pohode. Sice, chcelo by to opraviť aj ťahač. Áno, počujeme tam škrkotanie prevodovky. Ale to sa časom porieši. Musíme šetriť s financiami. Sice máme 123 tisíc, čo je ako úžasné. Na to, že American Truck Simulator nehrávame až tak často ako Euro Truck, tak máme celkom pekný budget. Tak, toto do firmy vlezieme. Opatrne. To je tuning, presne tak. To je nič. To je iba taký menší tuning, to upravíme hocikedy. Povezieme toto kancelárske potreby. Sice nezarobíme úplne veľa. Nejakých $9,450. Čo ako... Na takú vzdialenosť nie je boh vie čo, ale... Chceme si ukázať to Colorado, takže... Poďme tam. Vrhneme sa do nového DLCčka Colorado. A výhoda je, že keď bude ten náves taký malý, tak skôr dúfajme, že nespôsobíme nejakú dopravnú nehodu. Hoci kedy zoberieš kladivo a opravíš ho. No, aj to je možnosť. S kladivom mu pomôžeme. Tak a môžeme vyraziť na cestu konečne. Super. Počkať zaradiť a vyrážame. Pozerám, že mali by sme ešte aj dotankovať palivo po ceste. Takže pokiaľ sa bude dať, tak asi dotankujeme niekde. Dobre, máme tu červenú. A, skočila zelená. Paráda, môžeme pokračovať krásne ďalej. Priecestie. A, to by som stihol, nie? No, radšej zastavím, dobre.
Stačí jedno vykotenie a je to, no. Presne tak. Stačí jedno prevrátenie kamiónu a... máme úplne opravený celý ťaháč. A toto oproti nám ide kolega z International Lone Starom. Zatrubíme na ňo. Škoda, že tie AIčka v American Truck Simulatore aj v Euro Truck Simulatore nemajú takúto interaktivitu ako reálni ľudia v multiplayeri. Že keď zatrubíme na nich, že by na nás zatrubili tiež, ale zrejme by to chcelo trošku viacej práce od vývojárov, aby to dotiahli až tak dokonalosti a predsa bolo by to dosť náročné, tak buďme radi, že tie AIčka sú spravené tak, ako sú. Že aspoň trochu majú nejaké inteligencie, že nás úplne nezabijú. No ako pozerám, toho paliva nemáme veľa. Máme tak štvrtku nádrže, takže pokiaľ bude niekde nejaká príležitosť k natankovaniu, tak sa jej musíme chopiť. Pretože to nedopadne potom dobre. Ale som sám zvedavý na to Colorado, ako to bude prepracované a ako to bude vyzerať. Pretože je to úplne nové DLCčko, ktoré teraz pribudlo do American Truck Simulatoru. Konkrétne pribudlo včera, okolo nejakej 7. večer. Ale my sme si ho už nestihli zahrať, tak si ho ukážeme pekne dneska. Dúfam, že zase nebude niekde zatvorená cesta. No to dúfam aj ja, pretože potom robiť nejakú obchádzku, ktorá by nám znepríjemnila cestu o ďalších napríklad 100 míl, tak to by nebolo moc super. Uvidíme, čo nás bude čakať na ceste. Aj vyspať sa musíš. No, ešte, že ste mi to pripomenuli, hej, inak dostaneme veľkú pokutu. Neviem, či sme ju aj zrovna nedostali. Musíme sa niekde vyspať, nájsť nejaké odpočívadlo. A výhoda bude, že pôjdeme cez deň, keď sa teraz vyspíme, takže si potom krásne ukážeme to Colorado. Pokiaľ vôbec nájdem nejaké odpočívadlo niekde. Ale dúfajme, že niekde niečo určite musí byť. Preto som zobral aj ten menší náves, pretože keď budeme schádzať na odpočívadlo niekde do mesta náhodou, tak aby sme sa vedeli s tým dobre vytočiť. Pretože pokiaľ by som bral nejaký veľký náves, tak by bol problém sa s tým celkovo vytočiť a mohli by sme spôsobiť nejakú haváriu. Takže z toho dôvodu som bral menší náves. To bol tiež jeden z dôvodov, ktorý k tomu dopomohol. A my vôbec aj svietime? Až teraz, dobre, ja som nemal zapnuté ani svetla. Skore zistenie, ideme už niekoľko míl bez svetiel a ja to zistím až po nejakom čase, že nesvietime. Ale už svietime, už je to v poriadku. Už nám policajti nič nemôžu. A toto niečo bude? Čo tam bude? Dobre, tuto máme servis a odpočívadlo. Benzínová pumpa. Radšej rýchlo pridať, prvnež nás naberie ten z boku. Dobre. Sme stihli úplne v pohode. Dochádza ti palivo. Akurát včas idem na benzínovú pumpu. Počkaj. Tam ešte nemám odbočovať, že? Dobre, tak ja toto slušne zastavím. A ideme natankovať. Hlavne sa vyspia, natankuj. No, presne nám to oznámila teraz aj kontrolka paliva, že sa dožaduje nádrž čerstvého paliva. Takže ideme natankovať. Počkať, ja mám ešte stále červenú, že? Počkať, ja nemôžem ísť. Dobre. To môžu ísť iba tí, čo idú doprava. Alebo môžem? Môžem vlastne. O, dobre. Ja už som to poslal ešte červenú. To vôbec nevadí. Trošku vám to zablokujem cestu. Tak. Tak ja toto niekde zapichnem na parkovisko. Ty si profesionál, presne tak. Tak a vyspíme sa. Dobre, po 7 ráno, to je krása. Teraz musíme opatrne s tým návesom vycúvať.
Počkaj, kde je tá benzínka? Aha, dobre. Tadiaľ to pôjdeme asi. A počkaj, to je trošku zrada, nie? Kadiaľ máme ísť? Je to prejdem tadiaľ to. Pozor na auta. Tu sú samé parkoviska. A tak nešli sme úplne krížom, keby som to strhol úplne krížom, tak ideme cez trávu. By sme to strhli úplne nelegálne, ale prešli sme úplne v pohode. Tadiaľ to. Tak, dotankujeme a môžeme pokračovať ďalej vo výlete do Coloreda. A dobre, ten kamión nemá až tak veľkú nádrž, super, nejakých $300 nás to stálo. Myslel, že to bude horšie, ale je to celkom dobré. Tak super, tí čo idú rovno majú stopku, takže zastavíme. Dobre, to som ani nemusel brzdiť. Ako keď tam mala skočiť rovno zelená, tak prečo som musel zastavovať, som mohol rovno ísť, len som nevedel kedy skočí, no. Tak pre istotu človek musel radšej pribrzdiť. Ale máme plnú nádrž, takže ideme na krásny výlet. Krásny 419 míľový výlet nás čaká. O, dobre. To ste nevideli, to tesne minutie toho stĺpu. To sa vám iba určite zdalo. Tak, krásne to tu rozbehneme po diaľnici. Legálna rýchlosť, samozrejme. Kámo, tento nás podozrivo obieha. O čo sa pokúša? To sa mi nelúbi. Dobre, ja ho pustím. Dobre, musíme ísť na cestnú váhu, super. Naša rýchla jazda skončila. Váha sa o to postarala. Jasne, však viem, že mám zastaviť na váhe, nie som taký idiot, aby som tam nezastavil. Inak schválne, čo by sa stalo, keby som tam nezastavil? Nás pokutujú, nie? Pokuta za čo? To som aj nestihol prečítať. Pokuta za nejaké... Čo to tam bolo? Preváženie, alebo čo to tam bolo? Sme boli moc ťažkí. Nechápem, za čo nám to dalo pokutu, ale za niečo sme dostali pokutu. Poškodenie vozidla to by bola blbosť, lebo však do ničoho som nevrazil. Tam bol taký iný symbol, ako býva pri poškodení vozidla. Alebo aj keď nabúrate do iného vozidla, tak to je iný symbol. Ale toto bolo niečo zvláštne. Možno sme boli prevážení. Mali sme nadmer nejaký. Niečo nám tam pridali do návesu. Sme dostali trošku... Pokutičku, jaj. Pokuta za poškodené vozidlo. Aha. Takže sme tam asi niekoho zdemolovali, no. A asi som to nezbadal. Že sme niekoho trafili. Ubrzdi. Dobre, ja som to ubrzdil úplne včas. Tak, ďalšia červená. Paráda, počkáme si. Teraz budeme chytať same červené, nie? Dúfajme, že nie. Radšej to nebudem privolávať, pretože ako chcem sa dostať z toho mesta preč, aby sme to stihli doviesť. A nie, aby nás stále zastavoval nejaký semafor. Ja som brzdil ešte, keď bola pomarančová. No dobre, to už nemá zmysel, však už som aj tak v križovatke. Au. Niekoho som tam sejmul. Určite to ten ťahač prežije. Máme pevný americký ťahač. Neviem, či to prežil ten pán, do ktorého sme vrazili. Ale my sme to zatiaľ prežili, no. To bolo iba také mierne ťuknutie. My sme ho posunuli, no. Sme mu trošku síce asi narušili stabilitu. Ale zvalíme to na zlé brzdy. Povieme, že nám zlyhali brzdy.
to nejaké parkovisko. Tak, paráda. Nejaká diaľnica toto. To pekne rozpalíme na tej diaľnici. Samozrejme, všetko v legálnosti. Poznáme to. Tak, ešte nám ostáva 325 míl. A potom čo skoro by sme mali prejsť už do Coloreda. Takže ja sa akurát tak nenápadne pozriem, že kde sa presne nachádzame. Najlepšie sa to pozerá cez priamého správcu nákladov. Takže ešte prejdeme asi cez mesto Farmington. No a potom už budeme prekračovať hranicu Coloreda. Ešte kúsok na tam chýba do tej hranice, no. A pravdepodobne asi pôjdeme cez mesto Farmington, ja to pozriem, kadiaľ nás vlastne vedie GPS-ka. Áno, cez mesto Farmington a prakticky ako náhle vidíme z mesta, tak kúsok ešte prejdeme po diaľnici, prejdeme cez cestu 550 a dostaneme sa už za hranicu. A potom pôjdeme okolo mesta Durango, ale neviem, či ho na navigačke uvidíme, ale už prakticky, jak prekročíme túto cedulu 550, ako náhle prekročíme túto cedulku, tak ešte pár míl a sme za hranicami. Dobre, takže pokračujeme ďalej. Nech to pomaly odsýpa. Ale inak ako aj tuto je tá krajina veľmi pekná. Dobre, nebudeme môcť pozerať po krajine, pretože sa vytrepem a to nechcem. Vieme, ako to skončilo minule v Eurotracku. Neobzeria sa, lebo to skončí ako včera. Presne tak, no, dopadneme ako v minulom dieli Eurotrack Simulátoru 2, no. Zavesíme kamión na zvodidla. Dobre, červená. A máme zelenú. Takže nemusím nejak extra ničiť brzdy, to je výhoda. Ďalší semafor. Ajajaj. Brzdi. Dobre. Kamión má našťastie veľmi dobré brzdy, chvála Bohu. Zastavili sme. Ako sme ďaleko od toho pred nami. A tak máme nejaký odstup. Tuto je nejaká farma. Paráda. Tam nejaký kamión tuto odstavený. Super. Hovorím, ja sa nemôžem obzerať po tých pamiatkách, ako ja by som to aj rád ukázal, ale potom to dopadá strašne. Neudržíme sa na ceste. Dobre, toto budeme odbočovať. No, Farmington, takže už to skoro budeme prekračovať hranice. A dostaneme sa do krásneho Coloreda. Kámo, ten čo robí? On išiel na červenú. Zatknite ho niekto. Haló, policajti, kde ste? Tu máte zlého, neprispôsobivého vodiča, ktorý porušuje dopravné predpisy. Zrovna keď tých policajtov potrebujeme, tak tam nie sú. Ale zrovna keď ich nepotrebujem, tak sú úplne všade. Ale to, že ten pán pred nami porušil dopravné predpisy, to nikoho netrápi, no. To je benzínka, paráda. Takže keby sme potrebovali natankovať, tak sme mohli aj tu natankovať, ale ešte máme toľko v nádrži paliva, že nie je potreba tankovať. To nám určite vydrží. To je vyrátané. Myslím, že v Amerike sa môže ísť doprava na červenú. No. Možno, hej, ale ja tie americké zákony úplne nepoznám, tak ako riskovať to nemienim. Pretože potom stane naša peňaženka. A to nie je dobré. Musíme dávať pozor. Nesmieme radšej porušovať zákony. Potom náhodou nás zastavia policajti a sa budú pýtať, že pán vodič, ako, čo ste si to dovolili, prečo ste išli na tú červenú doprava? A vodič mu odpovie tomu policajtovi, no tak ako ja som počul, že to je normálne dovolené, že také zákony sú v pohode, že to môžeme ísť na červenú doprava. Ten policajt si teraz pomyslí, že preboha, čo je toto za vodiča, že kde ho vyhrabali do tej spoločnosti. Tak ako radšej budeme dodržiavať tie predpisy, no. Ako aj tak ich niekedy moc nedodržiavam, ja viem, občas sa stane nejaký fail. Ale
To k tomu patrí, to patrí k životu. Faily, kamionistu. Dobre, toto ide vedľa nás nejaké osobné auto. Dúfam, že nezabijem vodiča. Alebo vodičku v tom aute. To sa určite nestane. To čo urobil? Kámo, to čo spravil ten vodič? Ale mi nepovedz, že to je uzavierka cesty. Ach bože, kto tu zase uzavrel cestu? Ja to risknem. Ja pôjdem aj cez uzavierku, nie? Hovorím, ja to risknem. Ja vám kašlem na vašu uzavierku cesty. Tak. Teraz, tí policajti, preboha, čo to ten kamionista robí? Prečo ide tá diaľka, kde je zakázané ísť? A kamionista len tak. No ja nepôjdem naokolo, mne sa tá diaľ nechce ísť naokolo, to je strašne dlhá štreka ísť naokolo. Dobre. Jaže, nám policajti dali pokutu za to, že sme išli do zakázanej zóny, ale našťastie to bolo iba kvôli prekročenej rýchlosti. Kamo, čo sa tu stalo? Niekto zlomil náves? Tak to už je dosť špatné, keď niekto prelomí náves na polovicu. To už je fakt špatné s tým vodičom, keď sa podarí niekomu zlomiť vlastný náves na polovicu. Alebo nedaj Bože, že by zlomil náves nejakej firmy, ktorá by mu dala náklad a on by poškodil celý náves, že by ho prelomil. Tak to ten vodič by nemal čo robiť v takej firme. A čo skoro by sme už mali prekročiť hranice do Colorada. Áno, je to tu, sme v Colorade. Takže toto je nové DLC Colorado. Tak toto vyzerá, super, tam je nejaká cesta. Wow, tuto je nejaká ďalšia cesta na farmu. Dobre, radšej sa pozerám už pred seba. Tesne sme sa vyhli zrážke. Ale to Colorado je nádherné. Krása. Nádherná krajina. Tuto tie skaly, stromy. Uvidíme, ako to bude vyzerať v mestách. Podľa mňa tam to bude ešte krajšie. Pretože každé toto DLCčko do American Truck Simulatoru je veľmi krásne. A myslím si, že Colorado nebude výnimkou. Že bude ešte krajšie. Toto je nejaká farma. Nejaký statok. Policajti tam zastavili kamionistu. Zrejme asi niečo spravil, niečo závažné. Wow, toto tie lesy. Tá fauna, to je krása. Hore toto je nejaký hrad pred nami, tam vidím na kopci niečo. Ale úplne neviem, čo to tam presne je, ale dajme tomu, že tam je nejaká pamiatka. Toto je traktor, farma, balíky, to mi pripomína sériu Farming Simulatoru 19. Krása. A prišla nám splátka úveru. A máme dosť peňazí, to je v pohode. Môže prísť v pohode splátka. To dokážeme úplne bez problémov splatiť. Samozrejme. Tak, toto sa už dostávame do nejakého prvého mesta. To tak vypadá asi. To je nejaký motel. Dobre, máme červenú, takže ja tu zastavím. A aspoň máme dôvod spraviť peknú fotku. Už by tam mohlo skočiť zelená, dobre. A okolo 3:45 je plánovaný príchod. Takže by sme to možno mohli aj dovtedy doviesť. Wow, toto nejaké značky, pozor, prechod? Áno, to sú takto značky, že pozor, prechod. Aby vodiči spomalili.
Toto je benzínová pumpa, ale bohužiaľ sa nedá na nej natankovať. Ale dá sa tam vyspať, no. To je úplne super, keď idete na benzínku, že potrebujete natankovať, ale zistíte, že sa tam dá spať, ale tankovať sa nedá. Toto je odbočka. Tam tiež to niekam vedie, ale neviem kam. Možno sa tam niekedy dostaneme. Počkaj, tuto spravíme nejaké foto, keď tu vyjdeme do nejakých parádnych serpentín, že tu budú nejaké parádne lesy, je úplne krásna príroda, tak tu spravím úžasnú fotku. Wow, toto tá výhliadka. Tak toto musíme spraviť fotku. Toto je to úplne krásne. Tam je aj výhliadka, ale nie je úplne zanknutá, takže sa tam nedá ísť, ale vyzerá to tu nádherne. Tak toto to pekne ide do takého pekného stúpania. Uvidíme, ako si s tým poradí náš ťahač. Ale myslím si, že by si s tým mohol v pohode poradiť, no pokiaľ mu nezačne zlyhávať motor. Tuto je nejaké odpočívadlo. Ale to je iba asi pre osobné autá. Pre kamiony tam vôbec nie je žiadne parkovisko. Takže bohužiaľ, kamionista si musí nájsť niekde inde odpočívadlo, keď sa bude potrebovať vyspať. Zákruty úplne prudké, takže musíme ísť opatrne, pretože sa to tu krúti ako veľký nebezpečný had. Dúfajme, že nespadne na nás nejaká skala, že nám nerozbije ťahač, pretože na zemi sú popadané nejaké skaly trochu, ale musíme veriť, že sa nič nepokazí. A to presto tu niekto dal aj dopravný kužel, aby si vodiči dávali pozor, že tu môžu padať asi skaly. Tak to tu označili, aby zvýšili ostatní vodiči opatrnosť. Kámo, ty to pošleš rovno predo mňa? Tak toto je to nutnosť odfotiť, tu je to nádherné. Počkať, to je krása. Musím uznať, že to DLCčko je veľmi krásne. Úplne tá krajina. Ako kedysi tie DLCčka, človek mal pocit, že proste hra American Truck Simulator, kde sa opakuje dosť tá krajina, ale keď začali pridávať tieto nové DLCčka do toho obsahu, tak úplne to dalo taký iný rozmer tej hre a vyzerá to krásne. Keď odfotíme ten útes, to vyzerá úplne parádne. Taká hlbočina tuto pod nami. Na 1% máme poškodený náklad, to je v pohode. Ale niekde bola vyhliadka. Alebo ešte tu len bude. Super, tu hasiči odstraňujú dôsledky dopravnej nehody. Ale tuto bude vyhliadka. Áno, už tam vidím ten vyhliadkový bod. Takže za touto zákrutou, keď ju prejdeme, dúfajme, že nezačne nám zlyhávať motor a že sa nezabijeme v tej zákrute. Tak áno, tuto je vyhliadka. Takže ja tu zastavím. Tak. Vyhodíme pre istotu výstražné, aby všetci vedeli, že som na vyhliadke. A určite zatiahnem ručnú brzdu, pretože kamión samovolne chcel odísť preč z vyhliadky. Tak vypneme motor. A máme tu krásnu vyhliadku. Porobíme nejaké fotečky, to je nutnosť. Oh, wow.
To je nádhera, tie zákruty. Treba to všetko poriadne zdokumentovať. Pretože človek si ani nebude vedieť vybrať, čo má dať na náhľadovku. Myslím si, že núdzu o fotky nebudeme mať. Určite. Určite nebude núdza o fotky. To som si viac než istý. Že už máme dosť nafoteného materiálu. Super. Tak, naštartovať. A môžeme vyraziť ďalej. Keby sme sa teraz tak zrútili dole, to by asi nebolo úplne super. Dole tým zrazom. Neviem, či sa to vôbec dá. Možno tam je asi nejaká neviditeľná stena, ktorá by nás zastavila. Ale skúšať to nebudem teraz. Nechcem rozbiť krásny ťahač. Sice on už trošku rozbitý je, ale nemusíme ho rozflákať úplne. Tak a teraz ideme dole kopcom. Tak trošku pribrzdiť, lebo sa to nebezpečne rozbieha. O, toto ideme cez tunel. Takže toto je takýto krásny tunel. Prakticky teraz, keby som to hodil úplne do neutrálu, tak ideme zadarmo. Pretože sa toto začne tak extrémne rozbiehať. A naberieme takú extrémnu rýchlosť, že nepotrebujeme mať naštartovaný ani motor. Vážne? Už ideme 62 mil za hodinu. Na voľnobeh poobiehame okolo idúcich. Hups. Polícia to schytala. Ale my sme nejak nepoškodili extrémny náklad, akorát sme dostali pokutu za to, že sme zdemolovali policajtov. Ale tento stupak je parádny, pretože keď vystúpate, tak potom idete niekoľko desiatok mil úplne zadarmo. Vypne motor a ideme úplne zadarmo. Úplne máme teraz hasnutý motor. 70. 71. O, trošku pribrzdiť, lebo už je to nebezpečné. Zatiaľ ideme zadarmo. Zipnutým motorom. A znova prichádza nejaké mierne klesanie, takže trošku sa nám, dúfajme, že naberie rýchlosť. Tak a toto už vypadá, že bude sama rovinka asi. Tak, toto máme semafor. Tak, naštartujeme. Počkáme na červenej, ale je to super. Odtiaľ z hora sa môžete pekne zviesť až sem dole úplne zadarmo. Vypnete motor a ťahač pôjde iba na voľnobeh. To je možno tak vyrátané, že keby vám tam hore došlo palivo, a že vyškrabete sa hore na kopec, tak z kopca pekne zídete až dole do mesta, do tej benzínky, ktorá je tuto za chvíľku pred nami. Takže to je asi tak vyrátané, no.
No tak, čo je? Aj my tam máme zaradenú vysokú rýchlosť. Nám tá automatika nepreradila. Dobre, až teraz. Ďalšia pokuta. Za čo? Ďalšia pokuta za rýchlosť, no pekne. Hovorím, toto je benzínka, takže ako pokiaľ by vám došlo palivo, tak možno s trochou šťastia by ste to nejak strhli do tej benzínky a dokázali si dotankovať nádrž. Na to tam je určený asi ten kopec, no, že vypnete motor a dôjdete až na čerpaciu stanicu. Tak, za chvíľku už budeme v cieli. A odovzdáme náklad. Dúfajme, že dostaneme aspoň slušne zaplatené, že som úplne neroztrepal ten náklad. Že nám to toľko stolerujú a dajú nám nejaké peniaze. Dobre, ďalšia pokuta. Objavil si mesto Alamosa. Paráda. Tak, zastavíme. Sice som trošku po tej ceste lietal hore-dole, ale to je v pohode. Super, ďalšie železničné priecestie. No, ja radšej zastavím. Pretože ako tie závory sa nespúšťajú, oni sa spúšťajú až teraz. Ale riskovať to, či by som tadiaľ prešiel, no to nechcem. Radšej počkáme. Aj tak sa nemáme kam ponáhľať. Ako zrovna, keby som prechádzal cez tú železnicu, tak zrovna by nás trafili tie závory. To viem na 100%. Tak, akurát ide vlak. Nákladný vlak, super. Preváža veľké kontajnery. Tak, prejdi, super. Vláčik. O, aj drevo preváža. Dobre, otvorte závory, nech môžem ísť. Tak a sme tu. Dobre, a teraz kam to máme... kam to mám zaviesť, preboha? Toto asi nie. To bude asi tá druhá firma, že? Máte v tom veľký chaos, ľudia. Normálne som sa v tom stratil. Že kam mám vôbec zabočiť. Dobre. Tuto. Asi, že? Áno. Do servisu, hej. Tak poďme to tam nacúvať. Do servisu som viezol prvýkrát v živote nejaký náklad. Tak ja to tu úplne profesionálne otočím. No, dobre, trošku som sa nevytočil. To sa stáva. Tak. A teraz to tam pekne už nacúvame. Tak, ešte kúsok. Úplne rovno ideme, samozrejme. Dobre, stoj. Brzda. Vypneme motor. A odpojíme to. Dobre. Tak, excelentne. Takže poškodenie sa nerátalo a máme 9452 dolárov zarobených, čo je úplne super. A 1128 zručnostných bodov sme získali. Takže čo skoro budeme na 12. úrovni. Na to, že American Truck Simulator hráme docela málo, tak sa čudujem, že sme až 12. úroveň. To je normálne prekvapujúce. Máme tu dostupné ešte aj nejaké nové vylepšenia, takže nejaké nové disky, puklice, farba je tu nová, nadstavby sú tu nové na návesy, izolovaný náves, podvozok 48 stôp, zadná časť návesu štandardná, cisternová nadstavba, potravinárske cisterny, áno, a dokonca aj klanicové návesy na vozenie dreva. Super! Takže ja myslím, že veľmi pekné DLCčko, mne sa osobne veľmi páči. A pozrieme, čo by sme keď tak mohli ešte aj na budúce možno viesť. A či tu máme z Alamosy niečo po kolorede. No, máme tu do Denveru.
Ale to je triple náves. Neviem, či by som to chcel viesť. Triple náves po Koloride, keď vieme, aké sú tam už cesty, no. To neviem, či by som chcel úplne asi viesť. A po Koloride ešte máme niečo? Máme tu potom ešte jeden náklad. Použité obaly. No to sme viezli aj teraz, tuším. Takže asi by sme potom dali, keď tak tú výzvu, ten triple náves, nie? To by bolo úplne super, nie? Toto. 8000. To by sme zobrali na budúce. On ten náklad by nám tam mal teoreticky ostať. Aspoň dúfajme. A keď nie, tak potom nájdeme niečo inšie. Ale ľúbilo sa mi to DLCčko. Veľmi pekné DLC. Coloredo. Som zvedavý, s čím prídu ešte ďalej, pretože pokiaľ sa pozriete na samotnú mapu, tak keď si tu, áno, dáme tú dopravnú firmu, tak tu nás zobrazí tú mapu s tými štátmi. A celkovo je tu Utah a ďalej je tu Colorado. No a tuto ešte vidíte ďalšie dva štvorce, ktoré nie sú vyplnené úplne. A proste chýbajú tam ešte celkovo nejaké štáty. Tak možno budú pridávať časom ešte nejaké štáty. Podľa mňa určite ešte niečo tu pribudne. Možno aj tuto niečo, len tuto je to zatiaľ také v nedohľadne. Ale tuto podľa mňa ešte určite výjdu nejaké dve DLCčka časom, kde pribudnú ďalšie dva štáty. Pretože tuto to vyslovene je tak naznačené, že určite niečo ešte pribudne. Ja myslím, že na budúce potom by sme zobrali nejaký ďalší náklad. Dúfajme, že tam bude znova niečo do Colorada, možno tie triple návesy alebo niečo ďalšie. Pre dnešný diel z hry American Truck Simulator by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa pri streamovaní aj nahrávalo toto videjko. No a ja sa s vami lúčim. Čaute! Castles in the sky.